Takže čaute u môjho videa druhého, lebo to prvé sa mi natáča, či sa mi dáva na YouTube veľmi dlho. A sme tu v build battle, ale ideme stavať ninju, čo je veľmi ťažká. A ešte som tu s Dedem. Čau Dede. Čau. A čo, kde mi napíše, čo mám stavať? Veď tam vpravo. Tam je napísané ninja. Kde vpravo? Ale ty si asi tak inde. Ninja. Jaj! Sice neviem stavať ninju, ale posnažím sa. No, takže sme späť, aj Braňo už natáča a musíme stavať ninju a tu máme plný inventár. Čaute. No, natáča aj Dede, ninja. čiže Takže je to možno. biela. Ale on má takú kvalitu nízku, že radšej si to pozrite. Hej, nízku kvalitu, si videl moje let's play z Minecraftu, vysoká Hej, HD. si tam mal 5 FPS-ka. No a čo, to není kvalita, to je rýchlosť hry. Vlastne, Dobre, musím to zase stopnúť, to ninju postavím, bo toto, bo už mám iba 1,5 minúty. No však Doriti, nech sa to stopne. No dobre. Ninju budem stavať 3 roky. No, Lebo mi to laguje ako strašne. ja viem stavať ninju. Ja viem stavať ninju, Ja mám 30 FPS-ka. To môže byť hociak veľký. Hej. Preto máš už na to len A 3 tu si mám minúty. najskôr. Čo, to je na čas? Hej. To bolo dobre. Som myslel, že si to už Doriti, zistil. ja mám dať tu. No, dobre, dám mu čierny pások. Aj taký je to stíva, nevadí. Vidno je online, ale chcem dať ho. Lebo je to silne. Tu mám dosť. Tu mám dosť. Tu mám ústa a tu bude mať oči. Počkaj. A to potom sa vyhodnotí, ktorý ninja je najkrajší? Hej. Daniel to ešte nikdy nehral, čiže je to pre neho novinka, čiže sa netudujte, že to nevie. Ja som to už Teba hral. nebude nikto kúkať. No Teba nebude vôbec. nikto kúkať, ja do popisu dám svoj link a až potom ťa budú kúkať ľudia. Potom toto video sa nepreslaví za deň, Braňo. No veď ja viem, ale ja dám do popisu svoje video. No, tvoj kanál. No veď aj ja. Veď aj ja. No a jak môžem zrobiť oči a toto? Normálne. Musíš na to prísť. No dobre, ja som ho asi už zrobil. Zetrava, ako máme taký čudný prízvuk, ja som chorý ešte k tomu, ale sme východňare. Doriti! Prečo sa tu nemôže lietať? Môže sa tu lietať, Doriti, akurát, ja že ty som máš to- málo FPS-ka. Tebe sa A mne sa nedá. zasekáva tá spacebar. Dobre. Mne zasekáva spacebar ešte k tomu. Dobre. No dobre, ja svojho ninju mám. Nedá sa nastaviť noc? Ha. Mám svojho ninju. Back to game. Pozrite, jak vyzerá. Tej škaredou. No, A ty poješ. no veď, ty Oj. debilný Minecraft stekne, že potom mám minútu videa Kelly kvôli steknutiu. No veď, lebo máš málo FPS. Debil, už mám iba minútu videa. No, toto je môj ninja a Jej, ja mám ninju. neviem koľko. 24 sekúnd. 20. Jej, to mám ešte čas. 18, 17, 16, Parkour, vole. 14, To je vedľa mňa. 12, 11, 10, 9, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Dobre. Majte A sa, hodnotenie. a majte sa. A ešte hodnotenie. No, 1 sekunda. Hodnotenie. Ty Ešte vole, mi to toto je ide pekné. trošku. Oproti mojej Prosím, OK. stihne to vyhodnotenie. Je asi. Stihne to vyhodnotenie. Čau. Nie, nestihne. Čaute. No tak toto Dobre. je tiež pekné, ale máš škaredé nohy, čiže No, a ja som mal jaké vyhodnotenie. Strachu s Ja som tebe mal ešte nejaké nehodnotili. No, je postupne. To nechápeš. Mogane, dá sa také. Savel, Skade sa tu mám 53 pozerať. za Aha, skade. Uj, to je hnus, to je extra hnus, to tu dám. čo je hnus? Nedejte púp. Haha, to je hnus. To čo je? Dobre, ja už som na tom dotočil. Extra hnus. Ja už som dotočil. Dobre, ale ja točím. Čo je? Dobre, ja už idem head Minecraft. Dobre, čau. Jo, A Dede ja už nie som na odchádza. Minecrafte. Čau. Toto je ninja, extra hnus. I believe I can. To čo je ako? To je... Doríti. On postavil domček na miesto ninju. Ako extra hnus, lebo to je... Debil. Hej. Na ktorý nevedel, on tam postavil na čo iné. Jej, moje. Ešte aj efekty. Dajte mi, super. Legendary. Dobre, Braňo, vypnem nás, hej? Hej, dobre. Vypnem nás, čau. Hej, čau, Dajo. To čo je? Daniel odišiel, už som tu len sám. Lebo... neviem. To je pekné, akurát, že to nie je ninja. No, možno je, v niektorých prípadoch, ale nebudem nič ani nejebala, ale... Treba to nejebala. Ninja. To mám ale veľkú nádchu. Pôjdem ku doktorke, že na krv, že či to alergia, či na čo, či len furt mám tú istú chorobu, alebo proste na krv. Ale minule som bol na krvi, ale žiadna krv mi netiekla, že sa toho bojím teraz. Ja mám 10 rokov, ale bojím sa toho. Som svinia. Som svinia jak prasa. Jej, som 7. Toto vyhralo, ale to je škaredé, jak raz. GG. Takže, to by to bolo všetko. A takže, čus!